No jo, dobrý deň, alebo dobrú sobotu, alebo peknú sobotu vám všetkým prajem. Ja som vám slúbil, že dnes vám urobím jeden replay, komentovaný, a že teda stadnite si z toho doslova na prdel. A vám garantujem, že určite. ako tých jedenástok v tej hre bolo neskutočne veľa, alebo teda super lodi. To je poprvé. A po druhé sme de facto top tier proti low tierom, pretože sú tam aj deviatky, takže XP budú znížené. A hovorím to vopred, že budú znížené, lebo sa k tomu vrátim na konci. A ako neviem či doslova vám to mám nejakým spôsobom toto komentiť, alebo vás mám doslova si nechať vychutnať to, čo uvidíte, pretože ja som samozrejme výsledok videl, a ak sa k tomu dopracoval, to ma neuveriteľne zaujíma osobne. Som po výbornom jedle, aktuálne sedím tu s úplne brutálne vychladeným pitím, konečne sa vonku ochladilo, ale nič to nemení na tom, že doslova si toto idem vychutnúť ako kino. Ako to teda Dalate Lama zahral, aka Uokimot. fakt, musím povedať, že dobrá mapa, neuveriteľné zloženie v podstate akože tímov. Že není úplne že prebustený, že by fakt akože bol sám versus 9, tam to zloženie je proste brutálne. Tam sú 3 Anapolisy na druhej strane, dokonca majú jedno 11-kové DDčko, ale majú navyše tuším bitevku. Pokiaľ to dobre vidím, hej. Tam je, takže domáci tým má akože dve dedla navyše. Z tohoto jedno 9-kové, NMAC majú 3 bitevky 9-kové, takže tam je to baje ako keby navyše oproti tomu tej zostave, ktorá je tu, takže ako fakt matchmaking úplne luxusný, by som povedal, doslova do písmena. trošku možno akože taký záľudný vzhľadom na to, že teda pozeráme na Anapolis. A pretože byť to možno bitevka, tak si povie, že tie 3 Anapolisy to sú de facto 3 demoiny, tak ono by to mohlo byť akože hodne, hodne príjemné, hlavne keď tú lodičku zbačíš pod veľmi dobrým uhlom a podobne. Na nás tu ide Neapol Repasacuma a Napoli sa blíži k tej svojej normálnej pozícii. Z druhej strany cez stred mapy sa blíži asi Friedrich a za ním som videl, ako tam ešte išiel ďalší Anapolis a dokonca Eagle bol pred nami a uteká smerom preč. A Eagle nalietava. Neviem, či to C-čko, alebo akože sa snažili stíhačky hodiť na stred mapy nad Friedrich, ja vám to trošku zväčším. Aby ste videli to, čo budeme komentiť a to, čo na čo sa všetko budeme pozerať. Ja som ten replay ešte nevidel. Ja som videl len záverečné screenshoty samozrejme, ale nemusíte sa báť, že budú len screenshoty, je tam aj kapitán. Takže budete vedieť, akým spôsobom to aj bolo postavené. Vidíte, že ten dostal není bohojaký, ale, a teraz je to veľké ale, jedna z takých maličkostí, ja to možno budem používať ako výborný príklad. Ide cez otvorenú pozíciu medzi tými ostrovami a vidíte, že nestrelal. Hej, takže zase ako mohol tam na tú Satsumu možno niečo poslať, ale zbytočne. Teraz ste svietia lietadla, ale tak akože to už bude musieť, samozrejme. Anapolis je tam a začína cúvať, tak to je také, že nie je príjemné. A lietadlovka došla ku nám, tak to je pekné, tak to je pekné. My sme Anapolis naprvu netrafili, rovno sme spapali torpeda. To je tak na úvod, aby sme teda vedeli, že nejaký fajný úvod máme. No a príde už došiel. My sme v pozícii, kde je to bez spotu. A ako to je fakt nechuťarná. Totižto ten Anapolis versus Des Moines má ten Anapolis výhodu len v prípade, že teda akože strieľa zo všetkých štyroch, samozrejme. To je tá pravá pointa tej lode. A na to, aby ste boli zo všetkých štyroch, tak musíte byť otočení celkom slušne broadside. Takže ono je zase výhoda, že tie štyri používať fakt v prípade, že nie ste spotnutí. Potom samozrejme to ide proste jedna radosť. Ten nástrel a ten damage, ktorý proste s tým spravíte, tak bude proste obrovitánsky. Obzvlášť teda, keď to tak zoberieme, že v podstate NMAci vám svietia vďaka tomu, že niekto z vašich to odhaluje a spotuje a svieti. No a vy si v podstate môžete ostať ako ste. Máme tu niekde ponorku podľa toho, že svietime, mám taký dojem podľa tých torped.
Už sme nejaké spapali od tej ponorky, ktorá ste na Napoli nás napadol. Začali sme na 25 tisícoch HPček, pozri sa. Ponorku bolo teraz vidno, odkiaľ to mám taký ten pingovala. Ja som si, možno sa mi to zdalo, ale mám taký pocit, že tam bola ščerená tá hladina, že bolo vidno teda tú bielu stopu. Odkiaľ to ide. No. Teraz máme trošku prúser, pretože samozrejme HPčiek nemáme zase úplne najviac. Satsuma tam páli, ale toto neprestrelila, pretože to nás nevidí, repa je tam otočená na bok. Takže my potrebujeme mať pred sebou dve bitevky sa toho zbaviť za nami dva Anapolis hráči, aby som to takto povedal. Do toho niekde ponorka, pozri sa, nám už Mr. Atanasov zomrel v Hanovri. Neviem prečo je to proste tak, neviem prečo Hanovre zomerajú prvé. Väčšinou je to na push, musím povedať, tentokrát to nepušoval. Tam je vidno, že zomrel v podstate na G3, niekde medzi piatimi svojimi loďami, takže asi ho proste fokusli, no ten Hanover má proste veľký problém. Hanover veľmi rád rozdáva HPčka, obzvlášť teda keď ťa spotnú loďky, plťky a podobné veci, ešte keď na teba sa vyzúria dva Anapolisy, Republika, Neapol, Satsuma, možno lietadlovka, tak to je ako, bohužiaľ, to je ako fakt kombinácia taká, že dovi a dopo. No my sme si tu pekne akože zatiaľ pofarmili tú Satsumu, ja medzi tým ako kecám a medzi tým ako mi miele huba, tak hore už máme 100 000 damage. Akože pomerne rýchlo, bolo to do 5 minút akože kilečko spravené, tak aby ste vedeli, že čo to robí, keď máte 4 diela a máte priestor na farmenie. Ono sa to dá aj s 3 dielami samozrejme, alebo dokonca s 2 dielami od Demoina. Ale na čumák zahrať, je to samozrejme takisto ako keby Brutus, ale keď si zoberiete, že pokiaľ práve ten Anapolis s tým dvojnásobným počtom, lebo to zoberiete ako keby jedným kanónom navyše, ale dvojnásobným počtom paledným, že keď sa otočí procejt, tak oproti tomu, že Demon by tam stal väčšinou na čumák, že bálo ľudí v podstate hrať Demon na 3 veže, ale fakt väčšinou na 2, tak de facto ide skoro dvojnásobnú palebnú silu, minimálne u väčšine prípadov, tak tým pádom akože je to Brutus, pozri sa, za necelú minútu a pol nám pribudú ďalších 50 tisíc, toto je proste úplne šialené. A mám taký dojem, že tá repa nám aj prestala horeť, takže je to fajn. Sme stihli za 7 minút, alebo necelých 7 minút sme tu stihli narvať 237 zásahov. Zasa sme tak, že pri ostrove, presne tak, aby sme prestrelili ten ostrov, vďaka tej zelenosti sa chcú mi úplne ideálne. Dívej sa na to, žiadna zásobníková palba, pekne po jednom. Ten reload je proste úplne luxusný, 4,3 sekundy, kámo, to je ako Brutus. Je to robené na reload, je to tam vidno, ten dostal preto je len 16 km, takže ono je to také, že v podstate je ako ošemetné trošku, že sú situácie, kedy by si chcel mať proste lepší dostal, ale tu nám sadla perfektne mapa, Yamagiri nám tu úplne fantasticky spotí tie lode z tej ľavej strany, ty naši vidíš, kde sú proste tie 4 Konde, Hindias, Colombo a Izumo, tak tí sú akože 2 štvorce za nami. No tak im treba, minimálne pre nás to dobre, lebo nevyžerajú nám ten damage, takže je to fajn. My si tu ďalej proste grillujeme tú Satsumu, snažíme sa aj tam hodiť nejaký ten ohniček. Satsuma dostáva tak fajne, že za ďalšiu minútku sme si urobili skoro ďalších 50 000 damage. No tak ako, vieš, tak. Máme tam ďalší ohník a práve sme, mám dojem, prekočili, áno, je to tak, 200 000 damage za necelých 8 minút. To je celkom také príjemné, by som povedal, akože veľmi, veľmi také skvelé. To je tá mechanika, kedy to VGčko si povedalo, že akože v podstate existujú križníky v tejto hre, ktoré v prípade správnej pozície a správnej kompozície dokážu narvať taký damage, že to ani tie bitevky by sa nemuseli hambiť. A to teda tie bitevky to na živote takto nenatriafajú. Takže medzi tým nám čas uteka ďalej. My sa snažíme teda Neapolku, ale to nám odchádza z rangeu. Odzadu sa nám bude vracať na nás Anapolis, alebo my pôjdeme na neho, teraz uvidíme, ako to vyriešime. Frigios a druhým Anapolisom utekajú preč, my sme na radare, takže nespotnutý a na tajňačku tam rozhodne neprídeme. Ponorka, mám dojem, že Enemanska nám ide po našej lietadlovke. Z druhej strany je tam ďalší Anapolis a Yamagiri, Friedrich a Baie. Tí tam naháňajú Grenigena, Grenigen bohužiaľ bez trpe, takže Grenigen si veľmi nezahrá. Lietadlovka sa to tam snaží dropovať, takže to v podstate je dobré. Pokiaľ mu to tam bude svietiť, tak ten Grenigen aspoň niečo pofarmí. A aspoň trošku im zoberie nejaké HPčka, takže nebolo by to od veci. My sme tu stále bohužiaľ na radare, takže ako nemôžeme ísť úplne že dopredu. Trošku sa nám ten farming simulátor zastavil mierne. Že by ako to DPM-ko teda akože pokleslo, pretože
nám tu začali utekať ľudia, kýmže došli do pozície, že môžeme. No, bohužiaľ, Yamagiri nám chciplo na Anapolis, ktorý bol rovno pri nás, takže to není úplne že najlepšie. My sme pustili radar na ňo v domnení snáď a v dúfaní, že teda naše dve bitevky ten Anapolis vybavia, respektíve Colombo. A mohlo by aj to Izumo, ktoré je v strede. Myslím, že Izumo práve ten Anapolis úplne že brutálne vycúval. Neviem, či Izumo tam adela, alebo sa pozeral len na tú ponorku, na ktorú posiela tie protiponorkové lietadlá. Každopádne, ako ten Anapolis je tam vycúvaný neuveriteľne pekne. Asi myslím, že to Izumo, keby bolo otočené správne, tak by tam doletel len jedna salva na ten Anapolis. No, tuto zjavne asi tak nebude. Myslím, že tu sa to bude strelať dopredu. Máme veľkú ráži a to nie je 10 minút a to hráme prosím pekne random. Aby sme vedeli. Tu sa mu snažíme Anapolisu rozbiť dela. Dobre. Výborne. Tam z boku doleteli Hindesové salvy. Neviem prečo neboli APčkové, ale snad to Hindes prepomedzi tým. O, nemusel, výborne. Tak. Problém pri skalovi vyriešený. Výborne, výborne. 249 tisíc doma, jak keby sa nechumelilo. To máme za sebou niečo viac ako 10 minút. Ja si osobne myslím, že... Tak pardon, 250, nám ešte niekde niečo horí. Takže ja si myslím, že veľce príjemný, akože takýto úvodné do hry, že polka hry je v podstate nastrelať viac damage, ak väčšina ľudí za rok, ale je to fajn. A Anapolis, ktorý si nás veľmi nevšíma, ide tam v roce, výborné na predné veže, bum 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 bum. Dobre, teraz konečne začal Anapolis točiť, že už sa mu to asi veľmi nepáči. Tak my si ho tam ešte trošku pochorujeme týmto spôsobom, stále máme na polku do Brocajdu. Na polka neviem, po kom strela a po čom strela, po nás nie je, takže chvála Bohu, pozri ho. Nehali sme tam 60 HPček, lol, tak to je smola. Každopádne, tam je Neapol, my ideme od Neapolu pred, pretože ten bude utekať, to nech si riešiť niekto iný výborne, správne. Dobre. Dole tá ponorka ešte stále žije. Lietadlovka naša stihla utiecť, ale naháňajú enemácké Yamagiri. S Anapolisom a dvoma bitevkami, naše Izumo sa vrátilo s tým Groningenom. No vidíš, Izumo, ty vole, 9000 HPček, to tam fakt teče. To tam není úplne akože top. Postavené. Friedricha máme v dosahu, ale je tam velikánska sopka, chrliaca lávu. No dobré, Izumo je dead, takže Izumo dobránilo, tu už sa ani baviť nemusíme. Izumo je vybavené, tak hovado, to je taký mierny námer a okolo, fajn. No, Friedrich bude ďalší v poradí, ktorého budeme dogrilovať. Pekne. Vidíš to, hej? Sledujete to, že nestrieľa teraz z otvoreného mora. Kým nebude lepšia pozícia a podobne. Ja? Že nevystrelil. Má ho v dosahu. Mohol ho grillovať. Nerobí to zámerne. Tak, aby v podstate celú tú cestu nebol broce. Teraz vystrelil Friedrich a už sa blíži k ostrovu. Takže vie, že stihne pár vystrelov a ten Friedrich nebude mať nabité. Zase len ukážka proste toho, že treba rozmýšľať pri tom, čo robíte v tej hre. No, my tu máme Anapolis. Friedrich nám zahorel, ale Friedrich mám taký dom, že uhasnil, alebo ešte horí. Nechal sa, nemal opravu, neviem. Každopádne, tu je Anapolis, pred nami niekde ešte ponorka. To je akože mierny prúser, odzadu je baie. My máme už živelnú pohromu. Medzi tým 275 tisíc aj prebehlo. 277 pre istotu. Tak, teraz Anapolis grilovačky, najväčšie, fajn, tento je vybavený, ten prúser akože vyriešený. Teraz treba nájsť to ponorku, aby to bolo fajn. Dole to Yamagiri bohužiaľ naspotovalo a vyspotilo tú našu lietadlovku, takže lietadlovka zomrla. Čož není úplne pekné, lietadlovka ešte má nejaké posledné letky, čo tam hore letia, tak je to OK, ale my sme tu momentálne akože nie v dobrom postavení. Svieti nás aktuálne ponorka. Dobre, pozri sa, ponorka vylízla na hladinu. Výborne. To by sme ju mohli stihnúť, kým klesne. Ne? Ale áno, fantasticky, tak toto bolo výborné. To bolo výborné. Citadelka z Bahie, tak tá zabolela. To vám hovorím rovno. Tá bola hodne bolestivá. Dobre je, že nesvietime, pretože nemali sme taký dostrel, tým pádom Bahie nás ako keby spotovalo po vystrele v odzovkách, ale keďže náš dostrel nebol taký brutálny, tak sme rovno zasli. Asi sa budeme snažiť dostať za smog, alebo na to Yamagiri, stále máme radar, dobre. Dobre, Fridio je za skalou, ten nás nemôže, tak to je fajn, tak ideme na Bahie. Dole bude Yamagiri, to nemalo veľa HPček, takže to by bolo celkom dobre to tam rozbiť.
Bají je salva číslo 2, my sa tu snažíme už vytáčať. Teraz bohužiaľ mrzia také tie srandy z úvodu hry, že sme tam pochytali niečo, čo sme úplne nemuseli. Jedna bitevka po nás spali, druhá bitevka. Medzi tým hore skóre, aby sme nezabudli a povedali 290, 300, OK, aby som nemusel ani čítať. Medzi tým spojenec samozrejme holzy do toho, takže vybavčané. Spojenec holzy, zakrytý smoukom, no teraz už to pôjde. Jedna radosť, kámo, dívajte sa na tú strandu, na ten reload 3,2, tam bolo 3,3. Ešte raz sa musíme pozrieť, koľko, 3,3 sekundy reload, tak to je, ty kokos, tak toto je strašné dielo. Jako 3,3 sekundový reload je fakt nechuťarná úplná, ale že úplná. Obzvlášť teda, že nestrelate zrovna akože so stovkovými dielami, ale 200 roky tam palia, no to je proste akože pekné, fakt. To baje bude rozobraté kompletne na šrobík, blam blam blam. Ešte tam máme Friedricha, ešte tam Yamagiri, takže Baie zomre, to je dobré. Zatiaľ 326, prečo hovorím zatiaľ? No lebo zatiaľ. Snáď si nemyslíte, že mám tu básny more play týždeň a bude to za 3 kila. No dobre, no tak nebudeme predbiehať, poďme ďalej. A toto je Ujo Friedrich, samozrejme, kým sa nám toto čas zadne delá, tak aspoň tie predné, pozri ho. Proste tie predne, to je proste nechuťarné ak prasa. 3,2 mám teraz taký dojem, že aktuálne pri tomto, pri týchto HPčkách. Kokos ďalší, len zapalený vpredu, zapalený v strede. Jojoj, kámo, takto je grill party na Friedrichovi. Friedio to uhasil, pekne on. Dobre, tu nám stačí jedno dodžnúť. Pokiaľ nás ten druhý Friedrich zľava netrafí, tak akože dodžovať jednu bitevku, to sa dá úplne v pohode. A hlavne keď strelá akože všetkými naraz, takže je to fajn. Pozri sa, Friedrich, nový ohniček spravený. 3-4-1 hore, 3-4-2, bum bum bum, pome. Jeb, teda bum bum bum. Tak. Friedio vypapaný, konečne. Kill číslo 2, už mohlo byť killov aj 20, ale tak akože všetko nám vyžerali, takže nič. Yamagiri je mŕtve, to teda vidno, jak to letí. Takže buď ho vyžerme my, alebo oni. My sme ho vyžerali, výborne, to bol double kill. Pre istotu ku koncu. Ostáva nám Ujo Friedrich. Aktuálne 348 tisíc, ostáva nám Friedrich a Neapolka niekde od spodu. Takže to je také, sa ti kámo vráti na strany Annapolis naspäť brániť, keďže nevedeli to v tom týme. Ja vám teda pripomínam, že aktuálne mohol mať de facto mŕtvého, ešte aj tuším dve lode mu vyžrali reálne, že na nich horili ohne, ešte na nich letela salva, takže mohol mať o 2 kg už tieto kg viacej. A ne, že by 350 tisíc damage bolo málo, ale ako rozumieš, tak buďme nenažraní, keď už kúkame také video. A pozri ho, kámo, toto je strašné, inak kámo, na 4 diela Annapolis na broadside, fuj, ten nechuťárna úplná. Kristo veraný, toto je strašné, inak toto je fakt, toto je moc. Bum bum bum, tak kill číslo 4. 364 tisíc dostáva nám Neapolka. Je to celkom fajn. Jako? Nebudeme si klamať. Ja si myslím, že takto nejako si to, ako... všetci predstavujú, že takto nejak to má vyzerať. A ideme hrádať Neapolku, a to možno trošku zrýchlim, pretože Neapolissimo, poď. Poď Neapole, a tu je, pozri sa, Neapolku sme rovno našli, tak to môžeme zase skrátiť. Neapol... No. Horí, ale my ju chceme, ne zapáliť, my ju chceme rozžvejkať. No, APčka. APčka tam letia a ja si osobne myslím, že keď mala malo HPček, rovno by tam prepol ten zásobník, ale možno ani nebude musieť, pozri ho. Din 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 din, bum, Kraken je doma. Tak, chlapci und devčátka, ja si myslím, že ako v rámci srandy, v rámci prípravy a v rámci všetkého ostatného 383 tisícový Annapolis asi není špatný, kilo mohlo byť 7, je len 5 v úvodzovkách, že len, debil, že? No dobre, double kill, veľká ráža, živelka, kraken, spojenec, 1 566 base expo, teraz tá strana z úvodu, 721 hitov, 21 ohňov, mimochodom, a strana z úvodu 3606 base expo, a ja chcem v tejto chvíli povedať jednu vec, 3606 base expo, ako náhle tam bol tier 9, znamená, že base XP sú skrátené o tretinu, mám taký dojem. Takže keby sa táto bitka udiela v čistých 11, tak je tam 5000 base XP.
čisté jednotky, ja si neviem si predstaviť, či by to tak bolo. Mám taký dojem, že podľa matematiky by to tak malo byť, že 5000 bez expo by to malo byť a to je ty kokos, to je niečo. To je niečo. Obzvlášť, keď tvoja ponorka s Duncanom testovacím akože zahrali takto, je to celkom fajn. Akože brutálne vyfarmené, pofarmené, kompletne odľava doprava, ja neviem, čo by som hovoriť. Milión zarobený na to, že je to super loď, ktorá má byť v mínuse. Milión čisto ešte si zarobíš, ešte vydeláš. Takto je urobený kapitán William F. Halsey Jr. Takto to mal Kimot postavené na kapitánoša. Chlapci a devčatka, tak takto nejak 3606 base expo a to je ovo top tier plus 2-3, takže to ešte si prirátať. A výsledok 383 tisíc. Ja neviem, čo by som k tomu ešte mal dodať, len povedať. Kurva, to bola hra. Klobúk dole, pane. Klobúk dole. Neskutočný klobučík. A veľká gratulka. Fantasticky vyfarmené. Neuveriteľne super. Presne ti svietili tie lode, ktoré si mal v dosahu. Geniálne, úplne. To keď sa proste spojí všetko dokopy v tej jednej dobrej hre, tak takto nejak to má vyzerať. Takže ďakujem moc za pozeranie. Kimotovi miliardové ďakujem, alebo dávateľa ma za posledné replayu. Ja si myslím, že toto je proste brutálna topka. Vám teda odporúčam určite si niečo zo super lodi zahrať. Každopádne, keď chcete povedať niečo k tomuto videjku, nezabudnite dole do komentáru. Rád si to prečítam, prípadne odpoviem. A my sa počujeme neskôr na streame. Toto bola proste úplná paráda. Takže, pa.